Pravda je, že nic starý fakt nebude navždy, takže není nic víc než tenhle moment. Proto zatím, co se tu vozíme se gem, a klidně tu nech pixelový koment být. Tento psychopat spravil včera slovenský nový rekord v jazde po prednom kolese, kedy prekonal hranicu 204 metrov. Keď sa vozíme, tak je to ulicami a nikdy sme není sami. To uver každý deň. Keď sa vozíme, keď sa vozíme, keď sa vozíme, keď sa vozíme, tak je to ulicami a nikdy sme není sami. Neviem byť sám, neviem. Keď sa vozíme, my sledujem okolie a pred očami mení sami. Keď sa vozíme, my...